Predpokladám, že asi drvivá väčšina z vás je tu Bratislavčanov. A ja som mal tú príležitosť pred touto diskusiou navštíviť takú meku slovenského cestovného ruchu, prezentácie cestovného ruchu, a to je výstava ITV Bratislava. Choďte každý z vás, veľmi vám odporúčam si pozrieť zajtra, prípadne až do nedele, a urobte si obraz, kde sa nachádza ten cestovný ruch na Slovensku. Asi zaplačete. Je to jednoducho jeden nekoordinovaný nástroj na Slovensku, ktorý je premrhaný. Je to mrhanie peniazmi daňových poplatníkov. To, čo sa deje na Slovensku. My geopoliticky si žijeme v Božom koši. Máme termálne pramene, máme hory, máme lúky, máme vinohrady, máme krásne jazera, máme jednoducho úžasnú polohu. Sme v strede Európy. Ubytujete sa na Slovensku, chcete ísť na výlet, povedzme, do Varšavy, otočíte tú Varšavu za deň. S tým, že si ju aj pozriete, vrátite sa naspäť na Slovensko. Chcete sa ísť pozrieť do Budapešti, otočíte ju zase za deň, vrátite sa naspäť na Slovensko. Zostávate na Slovensku. Pozrite sa, čo sa deje vo svete. Idete do Turecka, bum. Idete do Egypta, bum. Treba povedať, že Slovensko potrebuje koordináciu celého cestovného ruchu, pretože všetky tie perly, ktoré máme v rámci Slovenska, tak máme rozdelené do nejakých šialených celkov typu vyššie územné celky, ktoré podľa môjho názoru, aj keď som poslanec z vyššieho územného celku, treba zrušiť. Treba sa vrátiť k trom krajom. Máme 31 oblastných organizácií cestovného ruchu. Pýtam sa, na čo je nám 31 oblastných organizácií cestovného ruchu. A keď prídete na výstavu cestovného ruchu ITF Bratislava, tak zistíte, že všetci prezentujú všetko a nikto neprezentuje nič. A je tam obyčajný chaos. Prísť ako zahraničný návštevník, vôjdem tam a prvá vec, ktorá ma hneď zaujala, keď vidím na poschodie, oproti mne stánok s nejakými bundami a na nej veľký nápis totálny výpredaj. Ako nevedel som, kde sa nachádzam naozaj, prepáčte. Myslel som, že na nejakom trhu. Takže toto je výsledok Slovenska a prezentácie cestovného ruchu, ktorý má obrovský potenciál, a krásnym príkladom sú aj takí, ktorí fungujú veľmi dobre. A teraz zase musím si trošku protirečiť oblastných organizácií, len chcem poukázať na tých ľudí, ktorí to robia. Robia to veľmi kvalitne. To je práve oblastná organizácia Liptov, ktorá zaznamenala za posledný kvartál nárast prenocovaní o 26%. To je fantastické číslo. Mali sme výborné leto, bolo teplúčko, ľudia chodili do akvaparkov. Teraz máme veľmi zlú zimu. Ale hotelieri nekričia, že by bolo nejako strašne zle, pretože ľudia sa boja cestovať. A pán profesor Stanek už povedal o tom, že je veľký nárast víkendových prenocovaní. Hej, trojštvordňových, štvrtok nedela, piatok nedela. Jednoducho ľudia chodia a spoznávajú takýmto spôsobom Slovensko. Pretože vedia, že už nájdu kvalitný hotel, nájdu kvalitné služby, už máme v akom takom stave diaľničnú sieť postavenú alebo rýchlostné cesty. Jednoducho máme všetko, čo potrebujeme. Máme ľudí, ktorí sa vracajú zo zahraničia a snažia sa uplatňovať práve v službách cestovného ruchu, pretože najľahšie je väčšinou otvoriť si kaviareň alebo reštauráciu a vyskúšať. Ale keď sa to naučia vonku, prečo nie? Donesú to domov a sťažujú pozíciu práve tým, ktorí to robia nekvalitne. Čiže kvalita sa presadzuje, nekvalita sa vytráca. Treba ten pohár vidieť viacej poloplný ako poloprázdny, čo je veľmi podstatné, pretože treba byť taký pozitívnejší v rámci celého cestovného ruchu na Slovensku. Čiže my s takou malou dušičkou dúfame, že cestovný ruch sa dostane na vyšší úroveň, či už premenovaním nejakého ministerstva na ministerstvo aj cestovného ruchu, aby to bolo v názve, aby to nebola obyčajná rozpočtová organizácia, ktorá má dneska smiešných 5 miliónov eur na 12 mesiacov fungovania, v čom sú zarátané mzdy, výstavy a tak ďalej a tak ďalej. Je to šialené. Naozaj, krásnym príkladom je toho, čo uvidíte na tom ITF-ku. Je to nekoordinované, čo je veľmi zlé, a všetko, čo je nekoordinované, tak to máte, ako keď vypustíte zvieratá zo zoo. Jednoducho chaos. Čiže Slovensko je nádherná krajina, Slovensko má fantastických ľudí, sme veľmi zaujímavá krajina, čo sa týka kúpeľníctva, čo sa týka termálnych prameňov. Boli sme takou európskou mekou kúpeľníctva, len kto z vás, neviem, či sa niekto z vás bol pozrieť v kúpeľoch Korytnica, ako preslávených, fantastických kúpeľoch na strednom Slovensku. Dnes tam prídete a asi z 20 budov ani jedna sa už nedokážeme ani jednu zachrániť. Všetky idú gravitáciou k Zemi. K
Kto za to môže? Sú tam nejakí majitelia, ktorí sprivatizovali tie kúpele a za to by mala hroziť basa, za to, čo tam nechali. Čiže v takomto stave máme kúpeľníctvo a to kúpeľníctvo treba nejakým spôsobom obnoviť. Aby sme to obnovili, musíme tých potenciálnych investorov, ja by som bol najradšej, keby to boli domáci investori, aby to postavili. Pretože keď to postavia, už to nikto stadi to neodnesie, zostane to tu. Čiže tých potenciálnych investorov, ktorí do toho pôjdu, do toho kúpeľníctva, tak zase tým by som okamžite dal stimuly štátne a odpustil im dane na nejaké obdobie, čo sa týka dane z príjmu. A samozrejme podporil pracovné miesta, pretože každý hotel, každé kúpele, ktoré sú znovu obnovené, zrekonštruované, predsa bude zamestnávať ľudí. Kúpeľníctvo nepozná systém digitalizácie, pretože asi ťažko prídete do kúpeľu a sadnete si do nejakého kresla, ktoré vás bude do bludu masírovať za to, že ide na nejakú elektrickú energiu, ktorá je pravdepodobne asi ťahaná z kogeneračnej jednotky a tá kogeneračná jednotka ide na čo? Na plyn, hej? Čiže zase skončíme pri nejakých zase šialených číslach. Vy ste hovorili vlastne o týchto dvoch nástrojoch, ktoré by mohli zlepšiť cestovný ruch. To je naozaj všetko, čo by mohlo ovplyvniť napríklad revitalizáciu toho kúpeľníctva, to znamená znižovanie daňového zaťaženia a, ja neviem, investičné stimuly? Nie len to. Samozrejme sú to aj priame opatrenia, čo sa týka ministerstva financií. Choďte do Rakúska, ubytujte sa, pozrite sa na blok, daň z ubytovania 10%. Rakúšania fungujú. Choďte do Švajčiarska, Švajčiari majú daň z ubytovania 3,5%. Ubytujte sa dnes v Bratislave, ubytujte sa v Prahe. V Prahe dostanete kvalitnejšie služby za polovičnú cenu oproti Bratislave. Asi je niečo zlé. To sú veci, ktoré tomu cestovnému ruchu môžu pomôcť. Berme si príklad z dobrých vecí, ktoré sú v zahraničí. Nemusíme chodiť ďaleko, poďme sa pozrieť do Rakúska. Všetko je už vymyslené v tom cestovnom ruchu. Poďme sa pozrieť do Rakúska. Vravel som o tom, že zamestnávateľ, aby mohol podporiť svojho zamestnanca, ktorý dostáva nízku mzdu, tak mu musí dávať nejaké peniaze po podstolík. Najradšej by mu ich dával vrchom. Tak vymyslíme systém, akým spôsobom môže dať po oficiálnej ceste. Prídete do penziónu, prečo Rakúšan dnes dokáže vám ponúkať vajíčka vyprodukované u svojho zamestnanca, alebo sír, alebo živočíšna výroba. Viete, čo jete, viete, že to není vypestované na nejakých injekciách, ožarované lampou od rána do večera a jednoducho dostávate kvalitu. A toto je priama podpora cestovného ruchu, čiže podpora predaja z dvora, vo všetkých druhoch penziónov, hotelov, samozrejme zníženie sadzby DPH na 10% v službách v cestovnom ruchu. A to sú veci, ktoré sa odzrkadlia v tom cestovnom ruchu, ale v prvom rade jednoznačná koordinácia ako nástroja na prezentáciu Slovenska. Nepomohlo by cestovnému ruchu zriadenie samostatného ministerstva tak, ako je to v iných krajinách? Zriadiť samostatné ministerstvo by bolo až prílišný luxus pre cestovný ruch. Ja som skôr osobne zastanca toho, aby cestovný ruch, to čo som už povedal, povedzme ministerstvo hospodárstva, ministerstvo cestovného ruchu a obchodu by bolo určite zaujímavejšie so zachovaním atribútov ministerstva hospodárstva. Hej? Jednoducho, aj keď vieme, že teraz preberá časť právomocí a povinností Fondu národného majetku, ale to už nebude trvať dlho. Čiže takto určite áno. Ináč jedna poznámka k tomu turizmu. Viete, že na planete existujú iba dve krajiny, ktoré majú najväčšiu koncentrovanú podobu rôznych krajinných teritórií? Je to Japonsko a Slovensko. Nikde na tak malej ploche nemáte toľko krajinných scenérií. Čiže máme tam obrovský potenciál, ktorý by sa dal využiť. Na ktorým ináč medzi nami aj taký Švajčiari slintajú.